Vítajte pri Skills Challenge. Tak ako minule sme v tej istej zosove na penaltových challengeách. Ale budeme momentálne súperiť týmy a krajiny. Poďme si predstaviť prvého môjho supera, to je Janči, ktorý bude bojovať za Argentínu. Argentína. Poďme si predstaviť môjho druhého supera, ktorý bude Matúš a bude bojovať za Slovensko. A poďme si predstaviť aj našho brankára, ktorý bude všetkým chytať a univerzálny branko. A ja budem bojovať za Madrid, takže hala Madrid, let's go Mbappé, ideme na to. Vamos! Prvá challenge, free kicky, takže Mbappé je v tomto majster, takže to musí určite vyhrať. Branka, chytaj. Let's go Mbappé, let's go! Jaj! OK, takže ideme. Snažím sa to dať po výške. Tak to bolo úplne na hovno. Poďme na to. Jaj! Ideme na to. Škoda! OK, ideme na to. Jaj! Tesne nahor! Stanko Lobotka, let's go! Jaj! Bolo vedľa. Let's go! Madrid! Let's go! Kylian Mbappé! Keď teraz som si dal kúsok inak loptu, kúsok viac od boku. Jaj! Poďme, posledný pokus. Musíme to dať. Po prvej challenge, a to free kicky, je stav nerozhodný. Ideme druhú challenge, a to 1, 2 a 3 dotyky. Krátka video ukážka. Tak to asi sa v živote nepodarí, ale keď to dá niekto iný ako Madrid, tak pískej konec. Nevadí? Ideme na to. No a potom prišlo niečo, na čo sme čakali od začiatku tejto challenge. Let's go! Matúš 1 gól. Calma, calma. Let's go! Tak ideme teraz na 2 dotyky. No tak to bude... Teraz je na rade Jančica. Stará dobrá golka. Nie! Slovensko, poďme na to. Začíname na 3 dotykoch. Slabota. Jedným slovom, čistá no fantázia. Čiže treba mi jeden gól, že by sme Matušika vyrovnali. Nie! A ešte, Braška, nie. Sice som už vyhral, ale musím si to kopnúť. Raz. Po dotykoch je 1-0 pre Slovensko, kedy dal Stanislav Lobotka krásny gól a my ideme na 3. výzvu. Joj. Poďme na to. Jak? Nie! Gól. Ja, som to trochu vyšťalol. No, čistá no fantázia opäť. Joj!
Let's go. No, konec. OK, po tretej challenge je stav 0-0-1 pre Matušika. Pred nami je predposledná challenge a to strela z prvej. Škoda. OK, ideme na to. Jaj, to tu bola biedna šota. Poďme na to. Ja. Škoda. Joj! No poďme. Ja. Ach. 4. OK, idem. Joj! Kúsok som prekopol, no čo už? To čo, kámo? Po štvrtej challenge stav 1-0-0 pre mňa. Ideme na poslednú challenge, kde sa rozhodne o víťazovi tejto challenge. Cristiano Ronaldo, sui. Škoda. Teraz to dorovnám. Keď dorovnám, dajte odber. Aj tak ho dajte. Poďme na to. Ja. Lionel Messi, poďme na to. Jo! Keď teraz skúsim kúsok po fiške. Joj! Na brankára to išlo. Let's go, ideme na to. Škoda! Je dobre, teraz keď dám, tak som výherca celej challenge. Nie! Slovensko-Argentína ide do predĺženia na penalty, takže do rozstrelu. Ideme na to. Ideme na to. Prvá penálta. Škoda. Čo robíš? Dúfam, že to dám. Chcem byť výherca. Chcem dostať sladkú odmenu. Nie! Aj tak to bolo tesné. Ideme na druhú penáltu v tomto rozstrele. Let's go! OK, mám celkom stresy, nebudem vám klamať. Ideme na to. Nie! Ideme na tretiu penáltu v tomto rozstrele. Poďme na to. Dobre, že som nezačínal. Nie! Rikt! Hej! Hej! Koniec. Máme po challenge. Víťaz tejto challenge sa stal Matúš za Slovensko. Matúško, Ako hodnotíš túto výzvu? Veľmi dobre a zaslúžene. on porazil si Janka v penaltovom rozstrele, ako to hodnotíš? Bol dobrý, super, no ale teba sme už porazili hneď, už bolo vidno, ale s ním to bolo ťažké. Áno, lebo som slabý, ako šunka plná, fuj, kurácia. OK, díky za sledovanie dnešného videjka. Naše Instagramy a naše všetko máte dole v popisku videjka a my sa vidíme niekedy pri ďalšej challenge. Zatiaľ čau.